Ako prvý skúšali ohroziť bránu súpera domáci v modrom. Tichého pokusu však chýbala v 11. minúte razancia. Močonok zostával pri streleckej chuti, no strelám chýbala presnosť. V 16. minúte si s pokusom Vencela poradil Guťan a o niečo neskôr zblokovali ostrelu Seb. Postupne začali preberať iniciatívu hráči Kalnej. V 22. minúte palil Čejtej z dobrej príležitosti iba do cicáka a rovnako si ten istý hráč počínal i v 25. minúte. Obrana Močenku nechávala útočníka hostí voľného i naďalej, no Čejtej mieril vždy do brankára. Na opačnej strane minul bránu Kalnej iba tesne pokus Vencela. Hostia pokračovali v tlaku, Cicák zlikvidoval strelu Pánika a pri domácich stalo šťastie pri pokuse Čejteja a hlavičke Bieleho. V 42. minúte mieril Čejtej opäť vedľa. Prvý polčas tak skončil bez gólov. V druhej časti pokračoval nápor hostí, Kalna sa nevedela presadiť a tak im pomohol domáci Majdiak. Od 50. minúty vedli hostia 1-0. Vyrovnať mohol po kostolániho akcii Vencel, loptu však netrafil dobre. Smola Močenok neopúšťala a v 73. minúte sa so šťastím do listiny strelcov zapísal Bielý. Močenok nemal na lavičke náhradníkov nikoho a modrým už dochádzali sily. V 73. minúte sa presedil Čejtej. Močenok po zranení Kostolániho dohrával iba v 10. Gólovú bodku za stretnutím dal v 86. minúte Drienovský. Konečný výsledok FK Močenok, KFC Kalna nad Hronom 0-4. Vzhľadom výsledkovej listine sme sem prišli vyhrať, netajím sa s tým a prvý počas na mne nevychádza, nevedeli sme premeniť vyložené šance. Potom sa to zlomilo paradoxne takým lacným gólom a potom to už išlo. Myslím si, že sme mali veľmi dobrý vstup do zápasu. Hlavne celý ten prvý polčas sme si vypracovali šance, ktoré sme žiaľ v tej finálnej fáze nedokázali. Zúžitkované strelenie úvodného gólu. Aj som očakával, že nakoľko som nemal ani jedného náhradníka, v druhom polčase nám odídu psychické síly aj fyzické. A ten zápas bude pre nás náročný a splnilo sa mi to, nakoľko sme dostali ten gól na 0-1. Už potom to bola otázka času, aj keď som mal na mysli to preskúpiť a posunúť to na trhu útočníkov. Žiaľ, čas mi na to nevyšiel, nakoľko sme inkasovali ďalšie dva góly. Futbalisti Močenku strácajú pred poslednými tromi zápasmi na predposledné Železovce 5 bodov.